Vlasto Čepo má vraj blízko k podpisu z UFC. Smolková aj Dallaslan vyjadrili záujem o vzájomný zápas. Čoskoro sa možno stretnú o titul. Kohhout reaguje na zvesti, že predal zápas s Ekerlinom. Angel chce duel s UFC veteránom. Novotný tvrdí, že Oktagon platí zápasníkom strašne veľa. Mavar prijal islám a Tichota sa pokusí zlomiť sériu prehier na turnaji PML 19. Ja som Johan a toto je MMA v skratke. Vlasto Čepo sa pred 2 mesiacmi zmienil o tom, že by sa rád dostal do UFC. Pohrávaš sa v svojej hlave to, že by mohlo čoskoro prísť? Nejaká ponuka, contender možno? Môže, akože ja verím tomu, že áno, ale hovorím, že tak to je taký cieľ, vieš, že som si povedal, že ešte to, keby som si splnil, tak odzápasím jeden kontrakt a zamávam všetkým a končím. Ale uvidíme, no akože to je také, vieš, že to je cieľ každého. Robil som preto všetko, aby som sa tam dostal a je tam možnosť podľa mňa vždycky a rankingovo aj všetkým ako keby tomu disponujem a už to má len trošku šťastie, aby to tak zapadlo všetko do karát, hej. Ale uvidíme, no. Nemám akože ešte teraz, že nič. Na sociálnych sieťach sa teraz špekuluje o možnom štarte Vlasta Čepa v UFC. Instagramový profil MMA Verified tvrdí, že od viacerých manažmentov má informácie, že UFC vážne zvažuje, že podpíše Vlasta Čepa. Zápasiť by mal vraj na jeseň na UFC turnaji v Belehrade. Podmienkou má byť Vlastové víťazstvo na Oktagone v Bratislave. Gala večer UFC v Srbsku však zatiaľ nie je ani potvrdený. Momentálne sú správy o angažmá Čepa v UFC iba špekulácie. Ale povedzme si na rovinu, chceli by sme ho tam vidieť. S tým, aký má štýl boja, rozhodne nie je vylúčené, že by ho Dana White chcel napríklad v contendri. A možno aj na údajnej karte v Belehrade. Treba dúfať. Veronika Smolková si uplynulý víkend pripísala ďalšie rýchle víťazstvo. Stephanie Egger ukončila v polovici prvého kola. Po výhre prejavila záujem o zápas s Alinou Dallaslan. Tak ja som vlastne reagovala na to, že Alina mňa už 2-krát vyzývala, takže ja som reagovala na ňu a ja si myslím, že prečo nie, je atraktívna, ja si myslím, že môj štýl je tiež atraktívny, takže si myslím, že to bude super zápas a ja som pripravená kľudne aj o mesiac, takže tie 3 mesiace v Berlíne je super. Takže áno, chcem to. Dallaslan má o súboj so Smolkovou tiež záujem a tak máme na stole ďalší skvelý zápas. Som veľmi rada, že ma Smolková vyzvala. Ja som o súboji s ňou hovorila v Kolíne, takže je zrejmé, že máme o súboj obe záujem. Som za prípadný zápas veľmi rada. Veronika dnes zápasila veľmi dobre. Má ďalšie TKO v prvom kole. Bolo to skvelé. Novotný hovorí, že ak na súboj dôjde, bude určite o titul. Dallaslan má ďalší zápas 20. júna v Berlíne, no a tam by to kľudne mohlo byť práve so Smolkovou. Kohhout sa cez víkend predstavil v ostro sledovanom súboji s Ekerlinom. Duel prehral na body. Niektorí diváci na sociálnych sieťach začali špekulovať, že Kohhout zápas predal a bolo dopredu dohodnuté, že Ekerlin má vyhrať. Kohhout na tieto reči reagoval veľavravným videom na Instagrame. Takže já jsem zápas prodal. To je zajímavý, že jedu zrovna od doktora. Se na mě podívej. Stejí v obočí, monokly a mám nalomený žebra. Z každý špatný situace v zápase jsem se dostal a bojoval dál. To se sakra domluví jak. Jo, měl jsem radost po zápase, ale ne proto, že bych to prodal, ale protože ten boj mě prostě bavil. Ale tohle nikdy žádný pisálek s gaučem nepochopí. Tak trošku respekt zápasníkům. Matouša v komentároch podporili aj Marpo či Dominik Humburger. Kamo WTF, tí ľudia sú padnutí na hlavu, fakt. Bojujeme, aby sme žili a žijeme, aby sme bojovali. Dobrá práca, drak. Kulturista a influencer Jakub Angel, ktorý mimo iného zápasil v Clashi, si v sobotu vyskúšal rolu Carlosovho spolukomentátora na Oktagone v Hamburgu. V krátkom rozhovore pre Oktagon prezradil, že Carlos mu už dohaduje zápas s Davidom Dvořákom a poslal mu výzvu. Tak co Carlos, jak to zatím jde? My jsme taková dvojka, táta a syn, že jo? To je skvělý. Dáte s Carlosem nějaký zápas nebo už jste velký kamarádi? My jsme kamarádi, to je takový popichování, ale Carlos mi domluvá zápas s Davidem Dvořákem, formou jako Davida a Goliáše, takže Davide, proč ne? Platy MMA zápasníkov sú stále veľmi riešená téma. Promotér Oktagonu Ondřej Novotný si myslí, že platia dosť v porovnaní s inými organizáciami. Do nás se furt někdo opírá, že prostě platíme málo. Já si myslím, že platíme strašně jakoby moc samozřejmě, protože se blížíme vlastně procentům, který třeba odvádí NBA, NHL a NFL vlastně jako tomu poměru, což je někde 50 jakoby procentům do bojovníků, ale do bojovníků, do sportovců, ale to je úplně jiný systém jakoby peněz, jako jo. Ta liga vlastně má nějaký prachy,
jede nějaký marketing, má nějakou historii, má stabilní fanoušky, máš prostě počet zápasů doma v jedné aréně a tak dále. Ty vlastně nevytváříš ten marketing, ty nejsi jako, to je úplně jiný systém prostě jakoby podnikání. Takže strašně těžký v bojových sportech, vždycky to strašně těžký bylo a vždycky to strašně těžký jakoby bude. Myslí si, že UFC by rozhodne mohlo platiť viac. Momentálne platové podmienky, najmä pre novopodpísaných zápasníkov, nie sú adekvátne. Abych to ukončil, já bych rád dopřál jako každému prostě jakoby víc, ale musíš být řádný hospodář, jak se píše v zákoníku a jako za mě UFC určitě může dávat daleko víc, jo? Protože podle mě UFC bude dávat nějakých 16%, když jsem se naposledy díval, jakoby na platy zápasníků a to můžeš dávat určitě jakoby víc. Neříkám, že 50, tohle není ten typ podnikání, kde bys to měl dělat, ale třeba už jenom kdyby dávali 30, tak je to brutální jako, že nárůst. Mavar je už nejakú dobu na slobode a hovorí, že začína s čistým štítom a svoj trest si odsedel. Vyzerá to tak, že naozaj začína novú cestu. Nedávno prijal Allaha ako svojho jediného boha. Že není boha. Že není boha. Kromě Allaha. Kromě Allaha. A dosvědčuji. Že Muhammad. Jeho prorok. A posel. Rúžička sa po prepustení z väzenia vrátil hneď späť do tréningu. Nedávno zdieľal storku s popisom Back on the top. Napriek jeho minulosti jeho meno stále púta pozornosť a tak je pravdepodobné, že aj jedna z domácich organizácií o neho prejaví záujem. Jakub Tichota od roku 2022 nevyhral. Drží sériu 4 prehier v rade, keď postupne nestačil na Sanikidzeho, Kejtu, Stainsa a Aslanera. So Sanikidzem a Skateom šlo o titulové zápasy so špičkou oktagonu. Teraz si bude chcieť napraviť chuť na turnaji PML 19 v Žiline. Čeliť bude Rafaelovi Hudsonovi. Rodák z Portugalska má skóre 10-9 a všetky jeho výhry doručil pred limitom. Od roku 2022 stihol 12 zápasov s vyrovnaným skóre 6-6. Predstavil sa aj v oktagone, kde prehral s Kexelom na submisiu. Tichotov návrat bude 21. marca. To je na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, zanechaj like. Ak chceš vidieť viac takýchto videí, daj mi odber a vidíme sa na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.